Čo to nefunguje? Nefunguje to! One T-spawn, low HP, one banana. What low HP? Maybe I lied. I thought I hit him. Maybe I lied. Maybe I lied. Actually. Short. Kámo. Neudělám nic. A mi sa to lagne, kámo, keď to piknem. Lagne sa mi to, keď to piknem! To čo je za... Ale do piče, však on presne pozrie! Zapatý kokot. Vidíme obidvaja zo smoku, presne na nás pozerá. Tá presne na nás pozerá! Ale však do piče! Funkcia jedným prstom, jak to vypnem? To je debil. To je debil, kámo, to je debil. To je debil! To je debil! Kámo, to je kokot. Možno omylom nás zameril. On nás omylom zameril, kámo. Čo, akula tu je! Akula tu je! Ináč, Paťo, toto bude jedna z hier, pri ktorej budem extrémne rageovať, hej, ináč, lebo... Ja som odinštaloval War Thunder pred 2 rokmi a mal som jeden na to perfektný dôvod. Tento tu. Vidím, Mateo. Čo teammate ma zostali? No mne je zle! Počkaj, ten kokot! On začne striedať po tom bombardérovi, na ktorého som zavesený na šestke, hej. A tie všetky, celá dávka jeho trafila mňa, ty kokot. To je proste profik. Čo si kokot? A motr mám v piči, jak kokot, fakt. Ja tu s kokotmi hrám. Čo tebe, osobitná škola? No mňa jebne. Je to tu kurva možné? A jak to, že mi Počujem sem! Z nejakého kurva dôvodu, ja sa, že mi príde vykempiť letisko, ten buzerant pojebaný. Teraz som zletol! Do prdele. Chlapče, prečo si myslíš, že mám veterán na lepku na letadle? Bo veterán? Lebo strieľam koľko toho zapatých. Čo ti jebe? Tento ani nevzletol, náš teammate. To my mám dobrých teammateov mám. Do piči vode. Ani sa nepohol. Reálne 50 metrov a havaroval. Je to tu kurva. Toto je do piči možné. 50 metrov na runwayi a on ma aj najebal. Neviem čo trafil, ale proste najebal a zomrel. Mám červenú ruku, jak som nebol po stolíku. Ešte najhoršie do piči, že ja nemám ani žuvák, ani čo, nemám nič! Ani kanóny asi. Piči. Ani ma to netrafilo a ujebalo mi to celý chvost.